Volám sa Jarka Lukáčová, pochádzam z Prešova a teraz už 8 rok pracujem v Rakúsku ako ošetrovateľka. Ostala som sama s deťmi a vlastne som nemala inú možnosť ako začať pracovať niekde vonku, aby som viac zarobila, lebo môj učiteľský plat nedokázal užívať mňa a moje 2 deti. A moja práca vlastne spočíva v bežnom vedení domácnosti a starostlivosti o pacienta. Čo sa týka živnosti, tak funguje to vlastne tak, že prídete na živnostenský úrad, oni tam chcú od vás zase všetky tie papiere, ja neviem, občiansky preukaz a všetko, čo k tomu prináleží a dostanete živnosť. Živnosť tuto v Rakúsku, keď si ju vybavujete prvýkrát, tak ju máte gratis. Ja môžem tú živnosť zrušiť a keď ju chcem vybaviť druhýkrát, tak potom sa už za to platí. Alebo môžem tú živnosť, ja neviem, napríklad nie som tu, nezarábam a proste tá živnosť môže sa dať do takého, Nemci to volajú, že Ruhestand, a to znamená, že do takého kľudu alebo do nejaký odklad a vtedy proste keď už si zase nájdete robotu alebo nastúpite tu, tak platí tá živnosť ďalej. Keď mám čas, tak sa rada poprechádzam po Viedni, tu je vždy čo divovať, Viedeň je nádherná. Moja skúsenosť s prácou v Rakúsku je veľmi pozitívna. Ja si nemyslím, že je to o Rakúšanoch a o Slovákoch, ale že vždy je to o ľuďoch a ja som človek, ktorý proste vždy zo seba veľa dal, ale ja som to vždy dostala naspäť, čiže ja nemôžem povedať nič negatívne. Nemala som nikdy pocit, že by ma nejako akože ponižovali, alebo aby som mala pocit, že ja som Slovenka, že robím nejakú podradnejšiu robotu, alebo čo, nikdy. Ja, schauen Sie, heute kennen Sie schon dobre. Dobre heißt gut. Oh ja, und ja heißt ano. Versuchen Sie es. My v našej rodine sme s Jarkou veľmi spokojní. Tá práca nie je ľahká a ako už moja manželka povedala, s Jarkou máme znamenitý vzťah. Jarka a naša rodina si fantasticky rozumieme. Na prácu ľudí zo zahraničia v Rakúsku sú samozrejme rozdielne názory. Ja si myslím, že Slováci sú vítanou pomocou najmä v sociálnej a zdravotnej oblasti, lebo sami nemáme toľko pracovných síl, ako by sme potrebovali. To platí aj o stavebníctve. Myslím si, že je to len otázka času, kedy sa úplne stratia nejaké z histórie vyplývajúce predsudky a my splinieme v globálnu Európu.